Tak všetkých fanúšikov Banskobystrickej Dukly pozývam na ďalšie kolo, ktoré odohráme vo Zvolene proti KFC Komárno. Verím, že sa zídu čo najväčšom počte a podporia nás, aby sme potvrdili 3 body z Puchova. Tak očakávam náročný zápas. Vieme posledný zápas, ako sme tam s nimi hrali 1-1. Majú behavé mužstvo, ale my si chceme hrať svoju hru a chceme potvrdiť tie 3 body z Puchova a vyhrať. My musíme hrať svoju hru a musíme preniť prvú šancu a keď mi dáme prvý gól, tak verím, že to pôjde tak, ako keď sme s nimi hrali doma naposledy. Prvý počas bol 5-0, ale nebude to taký istý zápas, ale keď premeníme prvú šancu, tak určite sa nám bude hrať lepšie.